To je můj třetí outfit. Nosím to například na večeři s přítelem, když máme chviličku hlídání pro naše milované děti. A do tretice malé čierne, samozřejmě povinná a nutná výbava každej ženy. V tomto prípade to celkom funguje, aj keď podľa mňa máš talent vyberať si také veci, ktoré hodne zostaršujú, a v tomto prípade je to za mňa tá kovová aplikácia a la opasok, ktorá pôsobí pre mňa tiež trošku tak zostaršujúco v kombinácii s jednoduchými lodičkami a tou listovou kabelkou, samozrejme, je to v poriadku.